Milovaný aj nenavidený, Ján Slota je postava slovenskej politiky, ktorý aj v debatách rozprával tak, ako mu huba narástla. Už pred pár rokmi doslova do písmena poukazoval na jednotvárnosť moderátorov a svoje si vypočuli aj liberálni politici, ktorým dokázal zavrieť ústa argumentami. Slota si v relácii o 5 minút 12 robil doslovne, čo chcel a moderátor nemal šancu. Správať, pán že som výpalník. Pán predseda, prosím. A on, keď si dovolí povedať o mne, že som výpalník, to čo je? Pán predseda. To je urážka taká. Ja by som ťa, pán predseda, ja by som ťa poprosil, keby prosím, sme sa... Prosím, to povedal tiež na kameru, to nebolo vulgárne, keď povie o mne, že som výpalník. Za výpalníctvo sa sedí v base. To pán, nie je vulgárne, to je, pán redaktor, nebuďte aj nesmiešný. Dobre, ale tu sa ideme na pôde Slovenskej televízie, aby som bol veľmi rád. Čo som povedal vulgárne? Povedzte mi, čo som povedal vulgárne. Nebudem to opakovať. Som povedal malý krpatý, čo je na tom vulgárne? Je malý a krpatý je takisto. Čo je na tom vulgárne? Nechajme tieto slova. Nebuďte smiešný, nebuďte smiešný. Aj všetci sa idete... Pod prepačením na to, že toto je vulgárne, toto je slušné. Prosím vás, keď niekto povie niečo, čo je fakticky pravda, nie je to, nemôže to byť vulgárne. Ja by som bol radšej, keby sme hovorili, toto je dobré a toto je zlé, respektíve toto je lepšie a toto je horšie, ako keď sa tu máme zaoberať, či je to vulgárne, alebo je to menej vulgárne. Preto, hovorme o druhom pilieri, nehovorme tu o tom, že či my sa hádame alebo nehádame. To je dôležité, pán redaktor. Pán predseda. To je dôležité. Či je dôležité. Jak sa najesť toho národ, že ja sa pohádam s Mečiarom alebo s Mečiarom, jak je to dôležité? Pre národ je... Keď výsledný efekt bude taký, že zákon bude prijatý. Keď výsledný efekt budú predčasné voľby, pán predseda? Ale predčasné voľby nebude, nejaký výsledný efekt predčasných voľbách nebudú. Pán predseda, pre národ je rovnako dôležité, či sa dokážeme správať slušne, alebo vulgárne, a pre národ je ešte dôležitejšie, pán predseda, nechaj ma dohovoriť, pre národ je ešte dôležitejšie, či dokážeme prijímať dobré alebo zlé rozhodnutia pre nás, pre všetky. Stále ja nehovorím, máte nejaké vulgárnosti. Ale, ja si myslím, že napríklad vulgárnosti prosím, hovoril premiér Maďarskej republiky, keď hovoril o svojom národe ako, alebo o svojom štáte ako o skúbenom štáte. To bola vulgárnosť. Hovorme o sebe, nehovorme. To bola vulgárnosť. Takéto citácie, ja som to počul pri rozprave v parlamente. Ste to je vulgárnosť podľa môjho názoru. Citujete, to je v poriadku, ten on to. Ale prosím vás, celý národ sa pozerá na také zvrhlosti ako Big Brothers, Vyvolení a ja neviem čo. A to nie je vulgárnosť a je to v normálnom programe a zahlcujeme tým deti, mládež a tu rozprávate, keď niekto povie o niekom, že je krpatý a malý, že je vulgárnosť. A tam pomaličky súložia na obrazovke pred deťmi a mládežou, to nie je vulgárne. Prosím vás, nebuďte pokrytci. Táto spoločnosť celá je pokrytecká, aj vy ste pokrytec. Vy sa tu hráte na slušného a pritom, veď pre pána Jana, tu by sme mali diskutovať stále o takýchto špinavostiach, hnusnostiach a vulgárnostiach. Poďme k téme, ktorá... A niekto povie faktickú pravdu a je vulgárny. To je úplne smiešné. Dostaňme sa aj k národným témam, pretože takýmito debatami... No veď vy to nie, ja sa vás problematizujete. Teraz, nie, pán Slota, ja sa vás teraz keď pýtam, to neviete moderovať, tak nerobte redaktora. A chodte k lopate. Pán Slota, parlament prijal uznesenie. Ďakujem ti za sledovanie. Budem rád za like, odber a sledovanie skupín, ktoré nájdeš v popise pod môjim videom.